Zdravím vás u nového špeciálneho tréningového videa. Dnes tu mám svoje dve zverenkyne, Elišku a Natku. Samozrejme, Eliška je moja priateľka. A dnes sme sa rozhodli pre vás natočiť také tréningové video z vrchu. Dievčatá súťažia v kategórii body fitness, takže môžete sa pozrieť a inšpirovať, lebo podľa mňa aj dievčatá by mali poriadne drtiť vrch, krásne ramená, chrbát, je to dôležité. Takže rozhodli sme sa spraviť také tréningové video z vršku. Pôjdeme primárne teda tie ramená, zadné ramená a ruky. Hrbátkočky drtili minule, takže dnes vyslovene takto zamerané len vlastne na tie paže. Tak poďme na to. Budeme začínať silovými tlakami, dievčatá majú radi tlaky na ramena, klasicky v sede, jednoručky, takže taký silový úvod pôjdeme a potom teda tie ramena pôjdem vyčerpávať ďalej. Takže ľahký warm-up, uskočíme potom na desinu, budeme to trošku šetriť z počiatku, tie warm-upy a dáme dve ťažké pracovné. Keď tak jeden taký back offset, že sa trošku vrátime a skúsime na tú 17-ku. Hej, bude dobrá. Takže poďme na desiny, hej. Desinky v pohodičke. Pekných 8 stačí. Oj, no, rozdýcham, tvrdá. Hop, 4. 3. Dobre, super. No. Takže zatiaľ s prehľadom všetko dobre. Na ty naposledy jednoručky, aké si drtila? Ja som jednoručkami nebola. Ja viem, že si tam mala tú veľkú osu. No, ale myslím, že 17,5 to si mi pomáhal. Dobre, tak spravíme tebe taký medziskok ešte, že si s 12 dáš treba 6, dobre? Dobre. Len takých pekných 6, potom bude dlhá pauza a pôjdeme na 15. Že v pohodičke 12,5, pekná 6. Zvládáš pekne 3, super 2 a ešte 1, super, dobre. Môžeš? A Linko, ty? Môžu, kam sa chcem? Ty pôjdeš na 20. Tak dáme 15-ky? Tak 15-ky, hej. Ty si zober teda 15-ku. Eliška 15-ky, zohrievačka 6-ka. Podržať si rozsah, pokiaľ sa dá, hej. 3, 4, 5 a hop, 6, super. Dobre, môžeš nechať Eli? No, dobre. Takže na ty minútka pauza, ešte. No a tu raz to treba tak pošetriť na ty. To znamená naozaj len treba, že 4. Nech sa mi fokusneš s plným výkonom na tie 17-ky. Takže posledný warm-up, 15 na 4. Zaprem a pekné 4. 1, zatlačím. 2, zatlačím. 3 a ešte 1. 4, dobre. Dobre. Môžeš dostanúť na ty. Elinko, ty teraz spravíš ten podobný postup, akurát teda s tou 17,5. Dobre? Dobre. Takže pekné 4. Tak vy máte brutálny rozsah, ja vám potom tú oporu tam v tom záveri vždy dám aj kvôli tomu tricepsu. Čiže pekná štvorka. Tak, fixni a len 4. 1, 2, 3 a 4. Dobre, super, môže byť. V pohode. Tak, a oddychujte. Eliška si zatiaľ zhodí mikinu. No, dobre na ty. Pomôžem ti hore, budem ťa istiť. Hm? Ako tebe sa dobre, ja ťa chytím. Tak, dobre, nohy. A poďme zabojovať, istím ťa. Raz. A pevná, hop. Dva. Dobre, zatlačím, hop. Tretí. Dobre. Hop. Štvrtý. Ešte aspoň dvojka na ty. Zabojuj. Hop. 5. Dobre. Aj sím ťa, mám oporu. Hop. 6. Dobre, nezabudli to.
Je tam troška taká menšia istota, ale ešte si to pamätajú. Natka teraz dlhšie nešla jednoručky, tak nie je tam taká istota, ale silu má stále tam. Čo počúvaš? Už to neviem, čo môžem. To nepoznám. David Guetta. A na koľko? No, 6 až 8. Dobre. Tá pracovná. Nachystáme ti 20-ky. Tak, pomôžem hore. Dobre. Tak, zaprem. 6 až 8. Raz. Dva. Dobre, poďme ďalej. Tretí. Hop. 4. Pekne trojka. Zatlačím. 2. Pevná, pevná, pevná. To je ono, podrž si rozsah. Hop. 8. Super. Šikulka. Môže byť. Dobre, dobre. Aká bola? Dobrá. Tak je dobré. Dala som si kašu pred tréningom, tak to šlape. Či mi to pomôže? Nejaký hnací motor. Okay. Tak pustí niečo. Áno. Vieš čo, do tohto si nedem. A tam to asi nedám. Neviem, také to počúvaš? Táto je dobrá, no. No. Ale tak nevieme, čo je Natkin štýl, že? Však možno nejaké diskotéky. Disko přibíha, tak? Disko přibíha. A druhé nechceš? Druhé sluchátko? Nechcem druhé, lebo mám tu náčne. Aha, dobre. Aha, ľudia, vidíte, keď chcete počúvať dobrú hudbu, tak sa rozmyslite, čo si dáte do ucha. Takže ideme ju zopakovať. Ešte jedna pracovná. Tak, nohy, chrbát. A pač. Jedna. Super, hop. Dva. Výborne. Hop. Tri. A zatlačím, hop. Štvrtý. Tvrdá. Hop. Hop. Pekne. Finále. Ešte jeden. A hop. Hop. Super. Dobre. Natka vybojované. No, dobre, Eliška ide zatiaľ celkom bomby, má dostatočnú pauzu, tak si pre ňu nachystáme prekvapenie. Ona teda takto s 20-kami už nejakú dobu bojuje. Teraz dala pekných 8. Ale nechcem prekvapenie. Tak nech sa potrápi, nech sa potrápi. Tak jej dáme 22,5. Máš premiéru. To aspoň keď spadne na hlavu, je to zdokumentované. Tých 5-6 by tam mohlo byť. A pevná. Raz. Dva. Tri. Super. Hop. Štyri. Dve. Ešte dve. Hop. Dobre, a jeden. Posledný. A poď. Super. Môže byť. Hm? Fajn. Už ťažké. Dobre. Takže na ty v podstate ideme teraz až k tomu zlyhaniu. Není problém. Kde to bude? Niekde okolo tej desiny. 5. Dobre, tricepsu dopomôžem. 6. Poď. Hop. 7. Poďme si pre tie 13. Za každú cenu pevná, nohy zapreté. Hop. 8. Posledná dvojka. Hop. Dobre, výborne. Finále posledný. A poď. Ešte kúsok. Super. No, pekné. Áno, videl som. Ale to je tak prirodzene, hej, na ty kľudne zahoď. Zahoď, hej, hej. A mne nikto nepomôže? Tebe nikto nepomôže. Ne.
Neboj, keď to bude kritické, tak dobehnem. Tak, 17 a polky, posledný set. 5, dobré. A zatlačím. 6. Hop. 7. Výborně, posledná trojka. Hop. To je no, tak a teraz tieto dve. Tie najdôležitejšie. Hop. Dobre. Posledný. Pevná, nohy. A poď hore. Nepôjde. Tu je otázka, že či ju to tak zaskočilo, alebo či prestala mentálne bojovať. Ne, to už je ťažké. Lebo na to, ako si dala ten 9, tak ten 10, ako si bol moc ťažký. No, že keď máš hore pauzu, tak už, ja už tam potom cítim, jak mi horá ramena. Fakt. No, dobre. Tak treba chytiť väčší drive a ísť tak rýchlejšie potom do tej poslednej. Príšte. Dobre. Takže tlaky silové máme za sebou, no a pôjdeme teraz samozrejme na ťažké rozpažovania, aby sme zautočili v takej plnej sily aj na tie stredné delty. Potom už sa trošičku to tak prelinie viac v takej izolácii, kontrole, kedy tie ramena budeme viac vyčerpávať. Ale vždy je dôležité naozaj si splniť takú tú silovku, kde sa neustále snažíte trošičku to progresovať. Hej, že nehovorím, že každý tréning, ale v priebehu týždňov, mesiacov vytvoriť väčší ten stimul s väčšou váhou, posúvať to. Super, precízne. Super, výborné. Matka má úplne pekne oddelené tady ten delt, že? Áno, áno. Matka ich má také vyrezané. Tak to už je kvalita za tie roky. To ešte musíš počkať. Však ja len z kvalitu cvičím. Dobre, pekná desina. Čakajú nás dve ťažké teraz. Dobre, potom to budeme ukonovať viacej. Na ty 12,5. Budú tam? No, aspoň tých 10. Tak, to je no, takže Natka 12,5, pekne. Kľudne si ich potom kúskuj, keď budú príliš ťažké. Snaž si podržať si výšku. Ešte 5. To je no, 4. Pekne, 3. Dve posledné. A ešte jeden. Super, výborne. No, veľmi pekne. Natka má stredné silné. Eliška sa zapotí s 12 za polkami. Ja nechodím s 12 za polkami. Dnes pôjdeš. Áno. Aha. Ja s desítkama. Potrábych, kľudne si ich kúsku, keď budú príliš. Na. Dobre, dobre. 4. 5. 6. 7. Pekne. 3. 2. A ešte 1. Super. Výborne. Treba to podporiť. Skúsiť si aj oťažka takú väčšiu váhu. Keď došla Natka. Keď došla Natka, tak dobre. 6. 7, 8, 9, pekné, 10, 11 a 12. Výborné, krásne. 7, 8, dobré, 4, 1, nádych, 2, 3 a ešte 1. Super. Môže byť. Takže čaká nás také krásne vyčerpanie teraz. Pôjdeme 3 intenzívne série, predložíme čas napätí a samozrejme váha je prispôsobená. Takže kočky začínajú v podstate na 2/3 váhy, 7,5. No a potom, keď to bude kritické, tak ešte o niečo znižíme. Takže idem za nimi. Že teda idem si peknú kontrolu hore aj dole. Užívaj si to. Dobre. Takže na začiatok naozaj v rozumnom tempe pomaličky 15 opakovaní. Nádych.
Nádych. Kľudne krátku stopku dole, aby ste si vždy každé to jedno odkontrolovali. Nádych. Povol si kľudne až k telu, Eli. Tak. A... Super. A dobre. No. Kľudne si ich polož aj keby nižší. Víš, že ty držíš tak tú tenziu, kľudne ich spolož. Pôjdeme teraz do kombinácie, dáme tú sériu pol na pol. Takže 7 opakovaní s tým, čo máte. Vyťažte z toho čo najviac, potom znižujeme váhu. Dobre, nezrychlím. To je no, 2. A ešte jeden. Ešte jeden. Super. Výborne. Môžeme sa pomaličky chystať, máme tak 5-6 sekúnd. Takže držte si tú páku a od začiatku také pomalšie. Kľudne nech trve. 15. Posledná. Tak môžeme. Tak a vnímam to napätie v tých ramenách. To je jedno, sústredím. Nádych. To je jedno, len ich prekrúte. To posledný set na rozpašky. Super, nádych. Výborne. No. Tu napríklad Natka precíznejšia, väčšiu páku držala. Eliška musí ešte zamakať. Natka skúšená. To už sú skúsenosti, hej. Eliška začatečník. No rozpašky krásne za nami. Dievčatá už trošku sa pumpujú ramena. Ideme ich dokončiť, dáme si super sériu. Pôjdeme predné so zadnými. Samozrejme, jedno, druhé sa nejak neovplyvňujú. Vyslovene, častokrát tie zadné cvičíme spolu s chrbátom. Ale dáme to teraz v tejto kombinácii spolu, že dnes máme zamerané len na tie ruky. Takže predná a zadná, výborná super séria. Naozaj nám budú stačiť 3 série pracovné, že už také kvalitné. Ani rozcvičovaciu nemusíme ísť. Možno na tie zadné dáme jeden taký warm-up ešte. Nech si tak dobre navnímajú tú dráhu a sú v tých zadných potom precízne. Takže tu točíme na zadné delty, pekne. Všetka sa sústredí, opačný pec deck. Keď sa človek naučí tu izolovať ten zadný del, tak je to výborná robota. Sice troška chýba natiahnutie, ale to máme vychytané potom v iných cvikoch. No a Natka má izolované predpažovania s lanom. Vlahu kvôli tomu, že sa troška lepšie dá sledovať a držať tá fixácia v lopatkách. Takže môže tu človek naozaj lepšie odizolovať tie predné delty. Nádych. Super, sústredím stále tvrdá, stále rovnaké, nezrýchlím. Super, napätie. Pekne, pekne, tvrdá, pevná. To je jedno, poď si pre ne. Ahoj. A je tvoj. Super, sústredím. Výborne. Tu im to berie. Fuj. Jak? Ja mám svoje metódy. 8 precíznych. Super, brzdím. 3. Môžeš ísť troška nižšie. To je ono. A pevná. Posledné 3. 2 posledné. Napätie. Dobre. A hop. Super. Môže byť. Na budúce ešte pomalšie. 4. 3 posledné. 2. A 1. Môže byť. Už ti nápuchli. Také guličky.
Hej. za flexy. Sú tam. Takže tu sa dá cítiť akože extrémna taká bolesť, to napätie, keď tu v tom záveri to troška spomalíš. Áno. Ako ten chrbát. A brzdím. A dva. Na tých posledných 10 cm sa jej záleža. Tak, teraz brzdím. A hop. Super. A znova to isté, viac napätí. Teraz kratší rozsah. Posledné 4. Jedna. Dva. Skúšaj, skúšaj. A ešte jeden, ešte jeden, ešte jeden. Ježiš. Ten ťa nezachrání. Co? Že Ježiš. Nevládzem jak nátka, nemám takú výdrž. Ja to tak extrémne cítim. To je dobré, to je dobré. Natka sa naučila, výborne, no. Ty ako Eli. Cítiš tie zadné? Dobre si ich tam ukonala? Už lepší. Keby si to bývalo horší. No ešte to není ono. Je to extrémne, takto nechám. No, ramená za nami, kočky šikovné, krásne dokonané. Presúvame sa na ruky. Takže dva cviky v takých menšom počte sérií. Ono zase na tie ruky netreba toho veľa. To je veľa chalanov, robí chybu. Takže pôjdeme ako keby dve pracovné také ťažké série na biceps aj na triceps s voľnou váhou. A potom pôjdeme dve také trošičku viac v napätí opäť a to pôjdeme na kladke. Reklamná súka. Uteráky, osušky stále v predaji. Plus 20% sústredenie sa na tréningu na svaly. A raz, tak skús troška nižšie. Tak, toto si skús podržať. 3, to je no nádych a hop hore, 4 a hop, pekne ešte jeden taký a zaber, super, Natka. Natka. Určite vždy začínajte tou slabšou, hej, aby ste si nastavili nejakú laťku a potom doháňali a nezvládli s tou slabšou rukou. 8, Natke ako ide vidieť ten úpon, no. Dobré, na tý, posledné 3. Výborne, dvojka. Dobré, a ešte jeden. Super, pekne. Eli, ten triceps už dáme pracovnú, však už s tlakou je zohriatý. Dobre, začni slabšou. Tak, a poď si pod tých 90. Tak, sústreď sa ako na tom bicepsi. To je no spevnica. 3, to je no a trápim ho. Šponujem, šponujem. Ten bol pekný. Ťahaj ho na tú hranu. Nech sa trápi. To je no 5. 6, výborne. Šponujem, šponujem. To je no, zatiaľ stále ideš sama. Vládzeš? Poďme do 8. To je no. Ešte aspoň tie dve. Dobre, a ešte jeden. Poď si jej pre tú hĺbku. Hop. Super. Dobre, môžeš si dať pravú, v pohode. 8. 9. Dobre, dobre, daj ešte 3. 10. 11. 12. Super. Dobre. 2. Skús ho trošku nižšie, istím ťa. To je ono. A ešte 1. Dobre. Super. Šikula. Dobre. Môžeš mať druhú, hej, v pohode. Eliška zatiaľ vydýchne. Dobre, dobre, neboj, však ja ťa tu nenechám spadnúť. Ty si len vnímaj, kam si môžeš dovoliť ísť, aby si ho aj trápila, ale zvládla si ju vytlačiť. Ten bol pekný. To je ono. Super. Štvrtý. Hop. Piatý. 8, posledná dvojka, istím ťa, neboj. Tráp ho, hop. Pekne. A ešte jeden taký. A poď. Super. A využijeme sklon lavičky, aby boli viac v napätí tie svaly. Pôjdeme obi dvomi naraz. Môžeš na ty si nachystať 7,5. Ešte jedna.
Tak. Takže čo najnižší sklon. Tak. A na ty musíš sa ako keby tak na viac položiť na tú lavičku, hej. Tak, tak, dobre. Teraz budu pracovať viac v tom napätí. Takže nachystajme sa z vrchu, dobre. V pohode? Lietaj mi ruky. V pohode, ja ťa budem nísiť. Potom, keď pôjdeme, tak tu maximálnu, držím ťa zatiaľ, neboj, tu maximálnu výšku si daj niekde tu. Že nechoď už príliš hore, že drží ich v napätí, dobre? Takže končiť niekde nad 90 stupňov. Yes. Dobre, no zatiaľ si pod sama. Na. 4, pekne, pekne. 5. 6. 7, dobre. Tak, s nádychom. 8. Lava odchádza. Dobre, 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 nevadí, nechaj. A ešte mi skús teda precízne, teda s menšou, keď sú také už nekomfortné tie sedmičky. Tak. Raz. To je no, ešte ich dotráp. Máme 3. Posledné 4 na ty. Stále v ňom. Dobre, 3 posledné. 2. Pekne a 1. Dobre. Lavý, lavý horal. No, no. Už som si potom všimol, že si tak otvárala ten lakeť. Nevadí, nevadí. 3 posledné. 2 posledná. Dobre, a ešte jeden. Super. Môže byť. No a pôjdeme na záver a tým, že už kočky celkom majú dosť, tak spravíme taký jeden set, taký trošičku dlhší. Jeden pracovník, kde stále budem pracovať s nejakým napätím a potiahneme to do takého úplného vyčerpania. Takže budeme tam trošku manipulovať aj s váhou a krátkými prestávkami, aby vlastne dokázali ten sval potiahnuť do úplného vyčerpania. Takže začíname bicepsom s lanom. Dal by som dôraz na tie spodné pozície na tý, že v tej spodnej si chvíľku nechať. Dobre, aby si sa vždy nachystala, zostala pevná a čo najviac iba ten bicep zobral. Pôjdeme tak 6 až 8 teraz len, v pohode. Raz, tak. Každú takú precíznu. Nádych. Výborne. Máš len jeden set, takže daj si záležať. Pekne, 4. 5. Super, nádych. 2. Pekný a ešte jeden. Super, polož si. Krátka pauza. 10 sekúnd. Dobre, takže znížili sme. Dôraz na tie kontrakcie, na lepto predlaktí, na ten bicep. Zostane pevná. A posledný. Super, výborne. Áno, tretia. Takže tiež posledná, znížime tú výšku, pôjdeme len do 90, dobre, na ty. Ja ti tam dám ruku však. 4, 3, nádych, 2, nádych, hop, a posledný. Super. Mal by byť. Šikulka. To bola nejaká dlhá séria. Hej, hej. Šklon jedna. A takú dáme ešte na triceps teda aj, no. Elinko, tak poď sa nachystať. A ešte jeden. Dobre, super. Dobre, chvíľku. Takže Eli, skús, že aby si nešla moc takto, tak daj tie ruky širšie a poď viac takto rovno. Nech to takto nerobíš. Môžeš tam dať tú rotáciu, no. Len ide o to, aby ty lakte nešli moc do šírky. Otevri tie ruky od seba, dobre? Trošku. Tak poď. Tak. A ešte jeden. Super. Finále. Dobre, posledná. Trošku menší výška, dobre ho sláčej, ale. 6, to je jedno, predloktí na biceps. Posledné 3. Posledné 2. A 1. Super. Dobre, môže byť.
Čo ti bude pomáhat, keď sa naučíš trošičku to víc v rovine držať. Hej, hej. Takže dobre sa spevni, kľudne si vystup do jednej, ako si skúsila. Tak. Aspoň 8. Super. Nádych. 3. A 4. To je jedno, využij ten chrbát. Máš ho silný, drž. A 2. A ešte jeden. Super. Šikulka. A ty vyskúšaj mi trošičku vyššie, aby si sa dostal nad 90, dobre? Len trošku vyššie. Daj ti tam trošičku nejaký cieľ. Ešte kúsok. Tak, ten bol pekný. Posledná peťka. 4. Ale áno. 3. 2. Idem si pre tú výšku. Dobre, a ešte jeden taký. Super. Výborne. Nezdávaj sa mi, posledná séria dnes. Drž ten chrbát, ako sa len dá. 2. A pevná posledný. Super. Môže byť, už aj 30 je porobený. Dobre, dobre. Výborne. Matka dala obľúbenú pózu, keď sa tak objíma. No. Tak, dobre. 7. 8. Dobre. Teraz len mierne zníženie. Dýchaj si, dýchaj. Takže pociej ty pre tú výšku. Ešte kúsok vyššie. To je ono. Neboj sa, ho tam poťaľ. On sa stále naťahuje, naťahuje. To je ono. Dobre, a posledný. Super. A pekná výška, finish it. Čo najtvrdší chrbát. Stále. Posledná trojka. Dve posledné. A ešte jeden, brzdím, brzdím. Super. Môže byť. No. Ty prvé tri opakovania si bude, že pohoda. Že vládzem ešte více. Potom odpadne už konec. A to prvé tri, ak to dopovie, dopovie si hlavne, že tri a už to je. Jo. No, výborné. Takže ďakujem mojim šikovným zverenkyňám a teda priateľke, že dnes natočili toto video so mnou. Kočky vás môžu inšpirovať, ako vyzerá taký tréning naozaj pre dievčatá, ktoré chcú mať pekné ramená vrch. Vidíte, že už niečo sa nám podarilo nalepiť spoločne. Takže ak sa vám takýto koncept videa páči, napíšte do komentára. Dám vám tam aj Instagram na obi dve, alebo aj tu vám ho dám. Môžete si pozrieť ich profily. No a to by bolo na dnes všetko. Ak sa video páčilo, podporte palcom hore. Môžete sa prihlásiť na odber, nech vám podobné videá a inšpirácia neunikne. Jeden biceps. Biceps. Nemám. Kočky skorej ramená majú ešte. Hej. Tak sa majte.